Čaute, tu je Maťa, vítajte pri novom videjku. Dneska sa pozrieme na nový tablet od Samsungu, konkrétne sa pozrieme na Samsung Galaxy Tab A8. Je to v podstate najnovší taký budget tablet od Samsungu, radí sa do takej low-endovej triedy, ale snaží sa byť, že taký dostupný pre bežných ľudí a ponúknuť im čo najviac feature. Napríklad Samsung ho proste propaguje aj na to, že môžete na tom pozerať filmy, že vlastne máte tam dobré to audio, máte tam pomerne schopný display. Tak sa spolu pozrieme na tento tablet a uvidíme, čo je zač. Dobre, takže sme na našom takom klasickom unboxingovom mieste, keďže toto sú také jediné podmienky, ktoré tu dokážem schopne vytvoriť. Takže vlastne máme tu teda Galaxy Tab A8 2021. Vyšiel na trh 17. januára, ja som ho nejakým zázrakom kúpil 16. januára. Neviem, jak sa mi to podarilo. Toto konkrétne je Wi-Fi verzia a je to 32GB verzia, čiže má 3GB RAM. Čo sa týka toho displeja, tak tam nájdeme LCD-čkový displej, nie OLED, ale LCD. Je tam TFT panel s rozlíšením Full HD, respektíve 1920x1200. Máme tam Android 11 s One UI 3. Čo sa týka chipsetu, je tam nejaký, že Unisoc Tiger T618. Neviem, čo to je za chipset, ale vraj je výkonnejší ako predchádzajúca generácia, takže uvidíme. Foťačiky to ani nemusíme riešiť, tam je to proste klasika Full HD 30 fps aj vpredu aj vzadu. Konektor je USB-C, máme tam Wi-Fi 5, čiže 802.11ac, Bluetooth 5.0 a 7040 mAh lipo baterka, ktorá je v podstate rovnaká ako v predchádzajúcom, tam bola tiež 7040. Je to ešte riešené tak, že vlastne 32GB verzia má 3GB RAM, čo je vlastne v tomto prípade, a 64 a 256GB verzie majú 4GB RAM. Cena tohto tabletu je 229 € v tejto konfigurácii, ktorú mám ja, či je v tej najnižšej. Čiže vlastne je to cenovo také priateľné, uvidíme, že či sa to za tie peniaze oplatí. Poďme si ho teda otvoriť. Máme tu teda náš nožiček na unboxingy, ktorý je starší ako ja, dobre, že nie. Ja opatrne to tu narežem, aby som to nepoškodil. Opa, let's go. Ja. Čiže mám ho šedý, ako môžete vidieť. Len to nevyzerá ako šedá, ale vraj je šedý. Tak poďme na to. Dobre, unboxing experience. Jak víno. No, aha, ja som... Nič, ja som blbý. OK, čakal som, že bude len tak rovno display, ale teda máme to zabalené v takomto peknom obale. Vybereme von. OK, čiže je dosť tenučký, ako môžete vidieť. Je to možno ešte tenšie ako moja S21. Vzadu máme jednu veľkú kameru, čiže teda tu je tablet. Za chvíľku uvidíte, aké má aj bezos. Nie sú až tak veľké. Čakal som, že budú oveľa menšie, ale tak je to tablet za 229 €, takže treba očakávať nejaké tie cuts. Ale telo je celé kovové. Nemá to ani wireless charging, čiže môže si dovoliť byť kovové a páči sa mi. Či máme 4 reproduktory, 1, 2, 3, 4, čo je akože také... To je taká tá jedna z tých hlavných feature, na ktorej to Samsung promuje tento tablet. USB-Cčko, tuto dole máme schovaný jack. A tu je power button, volume button. Poďme sa teraz pozrieť ešte na zvyšok krabice, čo tu budeme mať. Čiže tu sú asi papiere, jasné. Nabíjačka s káblom. To som nečakal, úprimne. Čiže máme quick charge nabíjačku. Nie, toto. Toto ani nie je quick charge nabíjačka. Lebo ten tablet podporuje quick charge 15W a táto nabíjačka má 5V, 1,55A a to dáva 7,8W. Čiže Samsung vám vlastne pribalí nabíjačku s káblom, ale nemáte quick charge nabíjačku, napriek tomu, že ten tablet to podporuje. To mi príde také, že OK, to už rovno to mohli vyriešiť ako pri telefónoch, že budú predávať bez a že kúpte si to extra, že radšej mohli ten tablet dať trepne za 220 €. Čiže tu sú papiere. OK, a je tu... Čo? SIM kartu. Takže tento tablet sa predáva aj v LTE verzii, že si to viete kúpiť aj s LTEčkom. Jaj, počkať, ono tu je vlastne slot na SD kartu. Čiže vlastne, tuto je ešte slot na SD kartu a tam proste týmto viete vybrať. OK, to dáva zmysel. A čo sa týka zvyšku krabice, tak jo, to je všetko. Čiže máte kábel, nejaké papieriky a tablet. Jasne, potrebujete. Neviem, hodíme to mimo a poďme sa pozrieť priamo na ten tablet. A ja som si teda k tomu sadol na tú chvíľku,
Takže klasika toho Androidu, že proste máte ten začiatok, mám si vybrať jazyk. To, že to chcem zmeniť na slovenčinu, ma prinútilo reštartovať tablet. Normálne som tam mal button, že reštartovať. Keď som dal, že jazyk Slovensko a oblasť Slovensko. To vidím prvýkrát. To sa mi nezdá, že by som ešte videl pri Androide, že by som musel toto urobiť. Inak teraz tak pozerám, kým sa reštartuje, že má 6,9 mm hrúbku. Nice. Čiže dal som tam Wi-Fi, klasika, teraz sa kontrolujú aktualizácie. To je tiež taká, v podstate je to taký ten default, čo máte vždy pri každom Android telefóne. Pripravuje sa tablet. Napísali mi, že tablet. Mysleli na to. Čiže vlastne teraz sa prihlasujem do Google, čiže to všetko príjmem. Čiže teraz už to chce prihlásenie do Samsung účtu, ale to skipnem aktuálne. Všetko je nastavené, dokončiť. A teda, tu máme náš Samsung tabletový experience. Okej, vyzerá byť, že fungujeme. Neviem, keď proste slajdujem, tie animácie, keď swipenem rýchlo, tak je to rýchle, ale keď swipenem normálne, tak strašne pomalé sú tie animácie. Samozrejme iba 60 Hz displej, nemôžeme čakať pri takejto cenovej kategórii 120 Hz a neviem čo všetko. Čiže máme tu preinštalovaný Netflix, Spotify, YouTube Music a aplikácie od Samsungu, samozrejme to je taká klasika. Poďme vyskúšať foťák, aj keď vlastne foťák je tu že úplne zbytočný, ale... Môže byť, že budete tabletom fotiť, tak vám môže napríklad odfotiť vás, že ako vyzerám. Je tu tá taká fičura, čo má Samsung, že optimalizácia scén. Je tu dokonca aj ako keby telefoto, ale jediné, čo vám to spraví, je, že vám to zoomne váš normálny foťak, keďže tam je iba jedna šošovka. A akože tých možností tu není veľa, ale tak čo očakávať od takého tabletíku. Ten foťak tam je podľa mňa aj tiež len taký, že len keby náhodou niečo, lebo to by fotil tabletom samozrejme. Ešte teda môžem spraviť selfiečko. Hrozne prepálená je tá kamera, ale že hrozne. Video je vo formáte, že Full HD 30, môžem tuto zapnúť nahrávanie. Zároveň budete počuť aj mikrofóny toho tabletu, čiže vlastne takto mám na telke otvorené info o tom tablete. Tu je telefón, jedno svetlo, druhé svetlo. Na kamera so svetlom nič moc, vidieť, že tá lampa to proste úplne ničí. Ale keď nemáte veľký zdroj svetla, tak je to, že ok. Akože je to len na to, že možno náhodou s niekým dáte nejaký call a tak to bude fungovať. Máme tu teda One UI 3.0, čiže to vyzerá podobne ako môj telefón, Samsung Galaxy S21. Je tu Dolby Atmos, rovno som to zapol, lebo tak to vám len dokáže pomôcť. Je tu záznam obrazovky, čiže vlastne ja vám teoreticky môžem aj nahrávať to, čo sa deje na tej obrazovke, čiže... Okay. Čiže vyzerá byť, že väčšina feature tam vlastne je, taká, čo môžete očakávať aj na drahších telefónoch a tabletoch, lebo tak to sú všetko softwarové veci, to vlastne nejak vám hardware neovplyvní. Ešte teda vyskúšame nejakú tú hudbu na tom, že ako to vlastne znie. Teraz pozerám, že využite 3,7 giga z 23 giga, to znamená, že ten tablet dosť zožere z tých 32 giga defaultných. Čiže si vezmete, že 9 giga si vezme celkovo len systém a vy máte dostupných 23 giga. Čiže dáme si pesničku nejakú takú, čo som náhodou si teraz vybral, Oi Divergent. Také prvé dojmy sú, že to znie veľmi slušne. A ešte tam nie sú ale basy, to ešte len príde. Samozrejme, vy budete mať zvuk trošku inak ako ja, pretože ja vám to chcem nahrať vzadu, na počítači, na reprák. Fakt mi na drope krešňujú. Takže taká rada. Nechajte inštalovať tie veci, kým sa to nenainštaluje na tých loven tabletoch, lebo akože toto je... OK. Sme ani nie na polovičnom volume. A na to, koľko stojí ten tablet, tak to znie veľmi dobre. Fakt, že hej. Môžem to vypiec naplno. OK. Som prekvapený. Fakt. Wow. Na to, koľko ten tablet stojí, tak má fakt dobré audio. Fakt, že hej. Sú tam cítiť tie basy? Není to taký ten taký punch, ako majú napríklad iPhony, alebo ako má S21, ale proste počujete, že ten telefon to dokáže prehrať. Nemá to taký, ako verím, ten punch, taký ten kick, takú, neviem, jak to definovať, ale keď to pustíte, je schopný tie basy prehrať. Thank you.
Môžeme tam ešte skúsiť napríklad, že Modern Warfare, to je taký vlastne instrumentál, takže to by mohlo byť znieť zaujímavo. Je hlasný, je fakt hlasný. Keď ho položíte, tak actually znie úplne inak. Je vidieť, že je to optimalizované na to, že to držíte takto, že to máte vlastne priamo pred tvárou. Teraz keď to počúvam na tomto, tak by som to tak definoval, že keď to vypeckujete, tak jasne, dostratíte na kvalite, ale keď ste na tých povedzme do 80%, tak ten zvuk znie celkom čisto. Znie lacno a znie čisto a máte tam nejaký ten základ tých basov. Samozrejme, proste furt sme pri low-end cenovej kategórii tabletov, takže nemôžeme očakávať zázraky. Ale ak je selling point tohto tabletu to audio za tú nízku cenu, tak si myslím, že je to veľmi oprávnený selling point. Znie fakt dobre. Keď ste na tejto hlasovej úrovni, tak to znie ešte stále veľmi dobre. Kým nemáte nejakú že vyslovene basovú líniu, alebo proste niečo také, tak úplne bez problémov vám ten tablet prehrá. Ideálne to bude podľa mňa na filmy a také veci. Nie že priamo na hudbu, ale proste na filmy, alebo možno nejaké hry, že výbuchy a také veci. Tam si myslím, že tento tablet bude excelovať. Ale prvé dojmy sú veľmi pozitívne. Fakt na tú sumu, že 229 euro, to je vždy podľa mňa vec, čo musíte zohľadniť, že čo dostanete za svoje peniaze. A myslím si, že v tomto prípade z toho dostanete fakt veľa. Ja teda ďakujem za pozretie tohto unboxingu, dúfam teda, že sa vás neunudil k noci. Budem rád, ak dáte odber, pretože fakt sa snažím rozbiehať si svoj YouTube a budem rád, ak budete pozerať všetky moje videjka. Ak sa vám teda videjko páčilo, dajte like a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!